Momentálne sa nachádzame v období fašiangov a mnohé obce majú šťastie na ľudí, pre ktorých tradícia nie je iba slovom, ale naplno ju dodržiavajú. No a k fašiangom neodmysliteľne patria veselé sprievody Maškár a mnohým z vás iste aj v ostatnú sobotu spríjemnili deň. Po väčšine si fašiangové sprievody môžu ľudia vychutnávať v obciach, no táto tradícia je našťastie stále živá napríklad aj v Priekope, lebo na ňu už roky nedajú dopustiť dobrovoľní hasiči. Tak presne tak toto vyzeralo v sobotu od skorého rána v mestskej časti Priekopa, kde si už mnohí obyvatelia bez toho, aby im sprievod masiek zazvonil pri dverách, fašiangy ani nevedia predstaviť. A nie len, že nevedia, ale dokonca predstaviť si to ani nechcú. Ako každý rok. Otvíráme každým. Veľmi sa nám to páči, že teda, že tie tradície dodržiavajú, aby aj vlastne naši mladí vedeli, že ako sa žilo kedysi a aby sa to stále vlastne dodržiavalo. No. Ja, aj to je tradícia, tak to nemôžeme porušiť, ale ešte to je šťastie, lebo sme mali odísť a že som ich chytil, to ma mrzelo, že takto, lebo to je také, že kto neotvorí, tak... To znamená, že porušuje tradíciu a že to je aký oproti ním. Vy napriek tomu, že ste sa ponahľali, tak ste si povedali, ešte počkam, nech prídu. A vnučka je za rohom, sa bojí s obsom. Tá sme čakali, hej. A to som veľmi rád, lebo pokiaľ nás títo ľudia tolerujú, my kvôli ním žijeme a robíme tú činnosť, ktorú robíme. Priekopskí dobrovoľní hasiči na čele s Ľubomírom Vaňkom berú svoju úlohu naozaj veľmi vážne. Aj to, že každý rok skoro ráno v sobotu vstávajú, aby sa v hasičskej zbrojnici obliekli do všakovakých masiek a potom sa až do večera presúvali po celej Priekope, robia hlavne z dôvodu, aby vzdali hold a úctu svojim predkom, no zároveň, aby tie medziľudské a susedské vzťahy ešte viac utužili. 30 ľudí mladých, starších a najstaršieho veku sa zišlo a chceme robiť tú tradíciu tých fašiangov. Hej. Sme v hasičskom oblečení, sú zhruba 8 hasiči, hej, v uniformách. Ja by som tiež rád akože do masky, ale nedá sa niekedy, lebo je to ozaj boj, ale tých fašangových masiek dneska mám vyše 20, čo je fakt dobre a som veľmi rád, že zapojili sme aj dorastencov i mladých hasičov. To znamená, že tie fašangy v Priekope tradujú. Je to náročné z jedného dôvodu, že my nerobíme fašangy tak, že ideme po ulici a spievame. My ideme z domu do domu, ako sme boli naučení. To znamená, začneme za Kmeťkou a končíme na tretej kolónii. Možno to tak na prvý pohľad nevyzerá, ale to, čo musia za celý deň hasiči zvládnuť, nie je vôbec jednoduché. Jednak začínajú skoro ráno a tým, že ich ľudia majú radi, v každom dome ich počastujú. Či už je to niečo na zahryznutie alebo nejaké to pálené, hasiči vedia, že pohrdnúť sa nepatrí. A tí ľudia spolu žijú, je to komunita, ktorá verí v to, že tí hasiči tu boli, budú a sú tu pre niečo. Hej? A to znamená, budeme tu tradovať, pokiaľ ja budem veliteľom, a si myslím, že ktorý si vychovám po sebe veliteľov, aj mňa predtým, čo vychovali. To tu bude a tým ľuďom sa to páči. A som veľmi prekvapený v tom, že sa to páči tým, čo sú, by som povedal, taký, nie že novú sadlici, ale sú tu tie novo stavby, ktoré tu boli a tí nám ľudia otvárajú, privítajú nás a o to väčšmi sa teším, keď sa stretneme o týždeň na to, na zábave fašiangovej. Na zábavu by som vás chcel. Ďakujem a ja vám prajem všetko dobre. Ďakujem veľmi pekne. Je to správna vec. Musí sa to pro tí mladší, aby vedeli, jak sa to dialo a bude dělat dál. To organizujú každý rok, je to pekné.